socializmu, no. Keď som teda ja vyštudoval žurnalistiku a keď som pracoval v hlavnej redakcii politického spravodajstva. Vidíš, tu je novinár. No. Neexistovalo, aby novinára robil človek bez vysokoškolského vzdelania. Tak, skončený odbor žurnalistiky Filozofickej fakulty Univerzity Komenského, kde pravidelne do ročníka brali od 22 do 24 poslucháčov, ale končilo nás 12. A tých 12 muselo asi naozaj mať tú školu naštudovanú, skončenú a tak ďalej a tak ďalej. Tam sa nerozdávali skúšky, ako sa dneska rozdávajú. Tých zvyšných 10%, ktorí robili redaktorov a nemali skončenú žurnalistiku, boli takisto vysokoškoláci, ale ktorí mali skončenú nejakú odbornú vysokú školu. Vo svojej novinárskej práci sa venovali tej odbornosti. Tí skorej narodení si pamätajú Petra Maťašovského, ktorý nemal žurnalistiku a mal poľnohospodárskú fakultu v Nitre. A bol to človek, ktorý v televíznych novinách celý život robil poľnohospodárstvo.